Ahojte priatelia, krásny večer. Vítam vás pri dnešnej večernej meditácii, v ktorej sa budeme snažiť uspať naše myšlienky alebo ich aspoň trošku ukľudniť, aby sme pripravili naše telo, našu myseľ a nás samých na krásny, sladký spánok. Táto meditáciu natáčam z prostredia nočného Santiaga, čo je pomerne veľké a rušné mesto. A práve z toho dôvodu je aj v takomto akoby rušnom prostredí dôležité sa ukľudniť a nájsť také uzemnenie vo svojom vlastnom tele, aby aj v tom veľkom rúchu, ktorý sa okolo nás vždycky a všade melie, sme dokázali nájsť pokoj. Aby sme si v tej víriacej sa vode našli svoj prúd a nehali sa spokojne unášať. Takže pripravte sa na vašu meditáciu. Sadnite si do polohy, ktorá bude pre vás OK, v ktorej sa budete cítiť dobre. Kľudne si môžete laškať, pokiaľ by ste chceli. Môžete si dať polohu dieťaťa alebo hoc čokoľvek iné by vám prišlo fajn. Využite pomôcky, ktoré potrebujete a ktoré vám umožnia naozaj zaujať set alebo polohu, pri ktorej sa dokážete sústrediť na seba a na chvíľočku naozaj spomaliť tento myšlienok a dostať sa z toho ruchu do svojho tela. Až zaujmete svoju zvolenú polohu, zavrite oči. Alebo sa môžete len pozerať niekde do stropu či pred seba. Možno pokiaľ sedíte, sa uzemniť skrz svoje sedacie kosti. Pokiaľ ležíte, tak sa uzemniť skrz svoje chodidlá. Skúsiť sa navpriamiť čo najviac pozdĺž vašej chrbtice, páteře. Zaťahnuť hlavu, predĺžiť zadnú líniu, akoby chcete nájsť dĺžku vo svojom krku a vycentrovať svoju hlavu na svojom tele. Nechajte ramena voľné, ale takisto vycentrované, aby neboli moc zaguľatené, aby ste sa čo najkrajšie vzpriamili. Pokiaľ ležíte, skúste sa čo najkrajšie uvoľniť, ale tak, aby si takisto zaujímali čo najneutrálnejšiu postúru a aspoň na chvíľu korigovali svoje kompenzačné vzorce. A potom pomaličky upriamte svoju pozornosť na dých. Iba si môžete povšimnúť, aké má vlastnosti či kvality, ktoré aktuálne práve teraz dokážete vnímať. Možno sa zameriate na nejakú časť tela, kde cítite svoj dých viac. Či už je to váš nos, či je to váš hrudník, či je to brúško, či je to oblasť medzi lopatkami, ramena, alebo kdekoľvek inde sa vy viete spojiť s vašim dýchom. Skúste momentálne navnímať túto oblasť a vnímať, ako dých ovplyvňuje vaše telo. Ako sa vaše telo prispôsobuje procesu dýchania. Pokiaľ by ste chceli, môžete skúsiť počítať do 10. Alebo od 10 do 0. Môžeme spolu práve takýchto 10 nádychov a výdychov, kedy sa snažíme naozaj upriamiť svoju pozornosť na dých. Poďte nádych 10 a výdych 10. Nádych 9 a výdych 9. Nádych 8, výdych 8. Nádych 7, výdych 7. Nádych 6, výdych 6. Nádych 5, výdych 5. Nádych 4,
výdych 4, nádych 3, výdych 3, nádych 2, výdych 2, nádych 1, výdych 1, nádych a výdych. Môžete kľudne pokračovať takto v pozorovaní svojho dýchu. Pokiaľ by vám počítanie pomohlo, kľudne si počítajte. Pokiaľ však zvládate pozorovať váš dých bez počítania, zanechajte čísla, svetu logiky a skúste sa naozaj ponoriť čisto do pôžitku a prežitku vášho dýchu. Toho procesu, ktorý vás udržuje nažive. Ako by ste chceli navnímať, ako vzduch tečie vašim telom a prináša so sebou energiu, v ktorej sa ukrýva všetko, čo potrebujete. Môžete si s každým nádychom predstaviť, ako sa vo vašom tele rozlieha pokoj, relax, pohoda, kľud. Ako s každým výdychom nehávate všetky výzvy plynúť preč. Ako by s každým výdychom nechávate opadnúť celý váš deň, každú jeho minútu, všetko, čo vás ťažilo, všetko, čo ste zažili, všetko, čo vám vyrie v hlave, čo ešte musíte stihnúť, čo ste nestihli, alebo čo na vás len čaká. Ako by ste to s každým výdychom nechali rozplynúť v medzipriestore. Zasústredili sa na tu a teraz. Tento nádych, tento výdych. Pretože len tu a teraz je skutočné. Len tu a teraz práve žijeme. Nie v minulosti, nie v budúcnosti. Tu a teraz. Pokiaľ by vám pomohlo, môžete použiť i mantru tu a teraz, alebo tady a teď, pre váš nádych a výdych. Kedy s nádychom si môžete práve povedať tu, s výdychom teraz, alebo s nádychom tady, s výdychom teď. Uspôsobte svoj tempo dýchu, jeho hĺbku, jeho dĺžku tomu, čo práve teraz cítite ako prospešné pre vás samých. Skúste nechať vaše telo, aby rozhodovalo za vás. Nesnažiť sa riadiť tento proces svojou mysľou, ale nechať telo, aby bolo ten kočí, ktorý riadi váš kočiar.
Pokiaľ by náhodou po vašej hlave stále hopsajú myšlienky jedna za druhou, nijak sa za to nekarhajte, nič si nevyčítajte. Niekedy to tak proste je. A môžete len skúsiť tie myšlienky pozorovať, ako by to boli oblaky na oblohe. Každý má iný tvar, inú farbu, inú nadúcanosť. Nejde o to úplne prestať myslieť, ale nezachytávať jednotlivé myšlienky. Neostávať v nich, nebabrať sa vo všetkých nevyriešených úlohách. Možno len pozorovať, kde sa myšlienka vynorí a následne ju nechať plynúť s prúdom. A možno sa opäť vrátiť k svojmu dýchu, k tomu tu a teraz. Ako by sme pomocou tejto koncentrácie na náš dých chceli ukľudniť našu rieku myšlienok, aby z tej rozbúrenej vody zostala číra hladina, cez ktorú vidno na dno, cez ktorú môžete pozorovať, čo sa deje vo vás samých. Bez myšlienok, bez problémov, bez starostí, bez ťaže okolitého sveta. Len vy a vaše vnútro, vaša skutočná podstata, vaše vlastné svetlo. Možno potom v tej ukľudnenej hladine budete lepšie vidieť to, čo potrebujete vidieť. Môžete si momentálne skúsiť vybaviť celý váš deň a cez tú priezračnú hladinu sa na ňo pozrieť. A možno uvidieť alebo spomenúť si na 3 veci alebo 4 alebo koľkokoľvek by ste chceli, za ktoré ste dnes vďační. Môžu to byť veci, ktoré sú pozitívne, ktoré vás urobili šťastnými, ale môžu to byť aj veci, ktoré boli možno náročné, vďaka ktorým môžete rásť. Veci, ktoré vám pomáhajú stávať sa tou najlepšou verziou samých seba. Skúste si možno pozrieť váš dnešný deň očami vašej duše, tej, ktorá vidí, kam smerujete. Nie len očami vášho ega, ale práve sa nahliadnúť na tie skúsenosti, ktoré vám dnešný deň priniesol z takej vyššej perspektívy. Možno akoby si predstavíte, ako dané veci budú pre vás prospešné.
potom môžete poďakovať i za všetky malé veci v každodennom živote. Nie spojené len s dnešným dňom, ale za všetko, čo by ste chceli poďakovať. Či už je to rodina, či je to váš domov, či je to mäkká posteľ, či je to hrejivá dečka, ktorou ste prikrytí, či sú to priatelia, či slnko, ktoré možno zase vyjde ráno, alebo dážď, ktorý skropí našu planetu. Čokoľvek nájdete, za čo by ste boli vďační, skúste naplniť celú vašu bytosť pocitom vďačnosti. Za všetko, čo vás napadne. Ako by ste dnešný deň chceli naozaj uzavrieť v tomto duchu. Pretože každý deň je obrovský dar. A treba za ňo byť vďačný. Záverom spojíme dlane pred hrudníkom. Možno skloníte bradu. Možno sa dotknite svojho čela, prejdete k srdcu a spojite myseľ so srdcom. Poďakujte sami sebe za to, že ste si našli čas ukludniť svoje myšlienky a nájsť vo svojom tele pokoj a vďačnosť. Prajem vám nádherný zvyšok večera a prajem vám, nech sa vám spí nádherne a sladko a pokiaľ vás, že ste dnes čaká niečo iné než spánok, nech sa vám darí v čomkoľvek ste si pripravili. Namaste.